Tento je starší akože staršej výroby, ale výborný, tiež zo seriálu z 5.11.2020. Do krčmy ku barovému pultu príde chlapík a objednáva si mne pol deci bieleho rumu a vám pol deci bieleho rumu, pán barman. Barman naleje, vypijú a dali si takto dokola 5 rund. Nakoniec príde čas zaplatiť a aby chlapík odišiel, ale chlapík hovorí: prepáčte, ale teraz nemám ani jeden slovenský toliar, nemám peniaze. Barman sa nazlostil, naštval, chytil chlapíka pod krk, za kabát a vyhodil ho preč z krčmy. Na druhý deň príde zase chlapík do krčmy ku barovému pultu, ku barmanovi a objednáva si mne pol deci bieleho rumu a vám jednu veľkú sodu, lebo keď sa ožeriete, tak ste strašný hulvát. Hehe. Koniec. Výborný vtipík, výborný.